Je tu ďalší piatok a to znamená ďalšiu deviatku. Potom ako sme si v minulom premiérovom dieli povedali o deviatich prekvapeniach sezóny, budeme v tomto videu rozprávať o deviatich hráčoch, ktorí naopak svoju pozíciu nezvládli a prepadli. O čom bude dnešné video? Ukážeme si 9 najväčších sklamaní sezóny. Povieme si prečo sklamali, ukážeme si samozrejme aj nejaké čísla, fakty, nebudú chýbať ani v sa etikety a opäť pripomínam šancu na získanie bonusu na stávkovanie od spoločnosti MaxiTip. Stačí si pozrieť popisok pod videom. Do pozornosti dávam aj môj Instagram VilkoFN, kde prezrádzam novinky o videách, ale aj z toho, čo práve robím. Tak to určite čekni. Poďme na video. Ešte predtým ako začnem, napíš mi do popisku meno hráča, ktorý ťa ako prvý napadne, keď sa povie sklamanie sezóny. Kto ním bude? Ja začnem 9. miestom. 9. miesto. Naby Kejta. Keď sa 1. júla pripojil k týmu Jurgena Klopa, sám som tvrdil, že ide o posledný, možno predposledný diel skladačky nemeckého manažéra. Šikovný stredný záložník mal byť popri Fabiňovi a Wijnaldumovi tretím hráčom záložnej formácii nemeckého manažéra, ktorý mal mať najofenzívnejšie povinnosti. No dokázal Keita pokračovať vo svojich fantastických výkonoch z Lipska aj na Anfield Road? Určite nie. Kým v Bundeslige patril k najlepším hráčom na ihrisku, v Liverpoole sa často nedostal do základu a segel na lavičke. Od tohto záložníka sme určite čakali viac. Samozrejme, hrať sa musel adaptovať, zvyknúť si na náročnosť Premier League, čiže Kejtu určite nezatracujem. Sám som bol v Lipsku jeho fanúšikom. Na jeho obranu musím samozrejme dodať, že v posledných mesiacoch predviedol Kejta viacero skvelých výkonov, no ako som už povedal, všetci sme čakali viac. 8. miesto Jerome Boateng asi len málo kto čakal, že Bayern, ktorý mal dosť možno najlepšiu stoperskú dvojicu na svete v podobe Hummelsa a Boatenga, bude mať problémy v defenzíve ktoré by mali v ďalšej sezóne naprávať Power s Lukasom Hernandezom. Boateng zažil oproti minulej sezóne obrovský herný prepad. Nestabilné výkony, dokonca dosť podobne definitívne uzavru kapitolu Boatenga v Bavorskom klube a to by pred sezónou málo kto čakal, keďže Boateng má stále len 30 rokov, čo na stopera nie je vôbec veľa a veľa z nich dosahuje vrchol práve v tomto veku. Čo myslíte? Zažil Boateng už svoj vrchol alebo sa z jednosezónnej krízy dostane a zaradí sa opäť medzi najlepších na svete? Napíš do komentu. 7. miesto. Alvaro Morata. I keď vždy je pravdou, že Morata dal najviac len 15 ligových gólov, nemožno poprieť, že sme od neho v tejto sezóne čakali oveľa, ale oveľa viac. Morata bol či už v Juventuse, alebo Reále stále druhá voľba. A v Chelsea bol v minulom ročníku voľbou číslo 1. Zázraky to síce neboli, ale budiš. Prvá sezóna v Anglicku. V tomto ročníku však musel naplno ukázať svoje kvality. A urobil tak? Určite nie. Púť v Chelsea skončila už v januári, kde ani zďaleka nenaplnil očakávanie Sarriho a fanúšikov Chelsea. Morata zamieril do atletika a podľa mňa dostal poslednú šancu na pôsobenie vo veľkom klube. Ak neprerazí ani tu, ďalšiu peknú zmluvu vo veľkom klube už nedostane. Zatiaľ však nemôžeme hovoriť o nejakom mega úspešnom pôsobení Moratu u atlétov, ale tak opäť uvidíme. Každopádne Moratové počínanie v tejto sezóne je veľkým sklamaním. 5 gólov v Premier League, 4 v La Ligue, a množstvo zahodených tutoviek. Má podľa vás Morata na to, aby bol útočníkom číslo 1 vo veľkoklube? 6. miesto. Marcelo. Po svojom videu o najlepších ľavých bekov histórie som ho zaradil do zoznamu TOP 10, no zároveň som dodal, že to už nie je ten Marcelo, ktorého sme videli v posledných 5 rokoch. V minulom dieli TOP 9 prekvapení som ho na 9. mieste Regilona, ktorý podľa mňa zatienil Marcela a to je z pohľadu Regilona neskutočný počin, no z pohľadu Marcela ide o obrovský prepad. Ultraofenzívny ľavý bek nestíhal, bol kritizovaný za stratu motivácie, nadváhu a pod vedením nových manažérov, či už Lopetegiho alebo Solariho, podával doslova otrasné výkony. Šancu na zlepšenie svojej hry bude mať pod Zidanom, ktorého štýl by mu mohol vyhovovať, no už aj pod jeho taktovkou zažil fakt otrasný zápas. Dokáže sa podľa vás ešte Marcelo spamätať, alebo zažil svoj vrchol. 5. Miesto Filipe Coutinho ak dáte z 135 miliónov, čakáte rozhodne oveľa, oveľa viac. To, že Coutinho nehraje v Barcelone ideálne, musí byť všetkým jasné. Môže za to len on? Rozhodne nie. Veľký podiel na to má Valverde, ktorý ho využíva z krídla a čo si budeme hovoriť, Coutinho nie je krídelník. Nikdy ním nebol, nikdy ním nebude a určite na tomto poste nebude ani excelovať. No hodnotiť musím a tento brazilský futbalista pluse nepodáva také výkony, aké by podávať mal či už svojou vinou, alebo vinou manažéra. Tento prestup Blaugrana zatiaľ veľmi zmysel nedáva a dosť možno sa tu rysuje trošku fail. Vzhľadom na cenu, ktorú za neho zaplatili, vzhľadom na jeho nesprávne využívanie a predvádzané výkony. Všetci vieme, čoho je Coutinho schopný. V tejto sezóne La Ligi zaznamenal tento bývalý hrač Interu či Liverpoolu, ale iba 5 gólov a 2 asistencie, čo rozhodne nie je španielsku nič extra. 4. Miesto Gonzalo Igain. Fanúšikovia Rossoneri si od tohto argentinského snajpera sľubovali skutočne veľa a nie sa čomu čudovať. Igaen všade kde hral, však dával góly. Bol to a stále to je typický koncový hráč, ktorý síce nevyniká v pohybe, no góly strieľať vie. To dokázal prakticky stále, veď sa stačí pozrieť na jeho vynikajúce štatistiky za posledné sezóny. Jeho pôsobenie na San dopadlo ale katastrofálne, čo možno málo kto čakal, keďže Igainovi to v Taliansku vždy sypalo. No čo si budeme klamať, AC nie je ani Neapol a ani Juventus. No môže sa na to Igain vyhovoriť? To ťažko. Mal byť strelcom číslo 1, hlavnou hviezdou, no strelil len 6 gólov. A keďže nešlo ani Moratovi v Chelsea, Igain posilnil do Blues. No a je lepší ako Morata? Ani veľmi nie. V Premier League zatiaľ strelil 3 góly, z toho 2 v jednom zápase a rozhodne neukázal o nič viac ako španielský zakončovateľ. Igáin sa nedokáže prispôsobiť tempu Premier League a samozrejme musí aj dostávať lopty, pretože on sám ten rozdiel nevie urobiť. Rozhodne by som sa nečudoval, ak by to bol ďalší útočník, ktorý v Chelsea totálne prepadne. Gonzalo má 31 rokov a či bude v tomto veku schopný prispôsobiť sa Anglicku je dosť otázne. Tretie miesto. Fred. Najprv začnem tým, že takmer po 3 čtvrte roku som videl Freda odohrať fakt, že zápas hodný peňazí, ktoré za neho Mourinho v lete 2018 zaplatil. Dosť smutné, ale pravdivé. Fred až do prvého zápasu z Blaugranas neukázal fanúšikom z Old Trafford absolútne nič, iba tak faily maximálne. Neustále strácanie ľahkých hlúb, nepresné prihrávky, žiadna kreativita, no proste jedna veľká katastrofa a to mal byť Fred tým hráčom, ktorý definitívne vyrieši problém United v strede poľa. To sa rozhodne nestalo a Fred sa stal terčom neustálej kritiky, či už od fanúšikov alebo médií. Treba ale uznať, že kritika bola často viac než na mieste. Začal to u tohto brazilského záložníka vyzerá na obrovský prepadák a ďalší fail na Old Trafford. Ešte by som dodal, že kým väčšina hráčov šla hore pod Solšérom, Fred hraje úplne biedne aj pod ním a rovnako tak biedne hral aj pod Múriňom. Bude to adaptáciou? Možno. Druhé miesto. Alexis Sanchez mal sa stať hviezdou Old Trafford. Výsledok? Jedna zahraná pesnička na klavíri v promo videu a možno jeden dôležitý gól. To sú tie pozitívne veci. Tých negatívnych je oveľa viac. Sanchez je na Old Trafford za chvíľku rok a pol a urobil len dve dobré veci. Dosť bieda a k tomu pridatáme to nespočetné veľké číslo stratených hlôbt, ktoré musí byť faktže mega veľké, nulovú produktivitu a katastrofálne prevegenie základných vecí robia z tohto asi najlepšie plakeného hráča Manchester United obrovský prešľap. Sanchez neprežil dobrý už ani posledný pol rok v Arsenále, tu sa často obhajoval, že chcel z Arsenalu odísť, nemal motiváciu a tak ďalej. No aj táto sezóna potvrdila, že Sanchez prežil druhý katastrofálny rok za sebou či strakl všetko zo svojho kúzla, či za to môžu zranenia, ktorého často dostanú z rytmu, to neviem. Ja sa skôr prikláňam k variante, že Sanchez svoj vrchol už dosiahol a rúžovo nevidím ani jeho budúcnosť na Old Trafford. Ako to vidíte so Sanchezom vy? Prvé miesto. Gerrit Bale. Vždy mal byť len v tieni Ronalda. Na to sa často vyhováralo. Ronaldo je však z reálu preč, ale čo je s Baleom? Hrá ešte horšie ako keď bol v týme Ronaldo. To je fakt. Slabúčke výkony možno už tretiu, 3., 4. a možno aj 5. sezónu. To by síce nedávalo zmysel, prečo je v tomto rebríčku, ale ako vravím. Vždy to bolo len o Ronaldovi, že je pozornosť na ňom, že on je hlavná hviezda a Bale je v tieni. Ale časom sa ukázalo, že Bel na Real absolútne nemá a už len to, že mladúčky Vinicius hraje krát lepšie ako on, je toho dôkazom. Ďalším dôvodom sú jeho zranenia, nekonečné zranenia nikdy nekončiace, ktorého vždy brzdili a vždy brzdia. Bale odohral v tejto sezóne len 57% možných minút v La Ligue a na to, že mal byť najväčšou ofenzívnou hviezdou, je to dosť tragické. Poďme ešte na tikety. Ja sa pokúsim nadviazať na minulotýžňový úspech. Tentokrát som si vybral Španielsku ligu a duel Eibar Atletico Madrid, kde mám čistú dvojku. Ak si môj tiket sadíte v maxitipe, rovnako ako ja za 500, dostanete výhru okolo 1200 českých korún pri kurze 2,5. Svojim tiketom prispel aj Práža, ktorý vsadil na duel Menther Gladbach Lipsko, kde má aj on čistú dvojku na Lipsko. Ak si Lukášov tiket sadíte v Maxitype rovnako za 500, môžete vyhrať takmer 1200 českých korún. Komu veríte viacej? Svojim názorom a tiketom prispel aj Lukas. Ahoj u dnešných tiketov. Na začátek chci říct, že kluci si připravili hodně těžký zápasy a když jsem se na to díval, tak nevím si úplně rady, jestli ty typy mám podpořit nebo spíš říct, ať se tomu vyhnete. Jsem tak nějak mezi, no. takže pojďme se na to podívat e, ještě jednou. Práža teda volí Menchenglabach versus Lipsko, e, typ na hosty, kdy Lipsko je určitě v lepší formě. To bez debat, teďka mají slušnou šňůru výher, ale už se odpoutali na třetí pozici, na 90% i na třetí pozici skončí, takže už se nemusí ani nikam hnát. Na druhou stranu Menchem Glabach ztratil teďka první, čtvr, první, čtyřku, která vlastně zaručuje boj o Champions League a spadli na pátý místo, ztrácej bot na Frankfurt, takže myslím si, že o motivaci tady bude na domácí straně určitě postaráno a proto můžou Lipsko určitě potrápit. Prostě hlavní faktor tady vidím, ta motivace, ten boj, kde Lipsko už může přece jenom, neříkám úplně vypustit, ale hrát tak nějak na půl plynu. Takže z toho důvodu se bojím mít do ostrý dvojky na Lipsko. Každopádně je tam pěkný kurz a při té formě se nedivím, že to Práža zkouší. Vilko, hodně podobný zápas, Atletico s podobným kurzem vlastně je na druhém místě španělský La Ligy kde Real na ně ztrácí tuším 4 body, takže jsou taky víceméně zatím docela v klidu, ale atlety se mi úplně nelíbí v poslední době venku, myslím, že z posledních deseti zápasů jenom čtyřikrát vyhráli a ty výkony jsou e, docela špatný. Na druhou stranu Eibar je tým, který vyniká právě hlavně doma, kdy když dáme domácí tabulku, tak se pojebou okolo 5. místa, což je hodně vysoko a EBAR může taky doma hodně zlobit. Na druhou stranu už asi si dohraje ten svůj střed v tabulce, nemá se kam hnát, na poháry ztrácí docela dost bodů, takže tady tomu zápasu by slušila taková remízka. Každopádně i Vilkovi přeju hodně štěstí, protože ten kurz je určitě šťavnatý. No a na závěr já volím v úzovkách takovou reprízu, co jsme viděli teďka v týdnu. Manchester City, Tottenham, všichni jsme to viděli, takže Máme na to asi nejčerstvější náhled, informace, pohled a všechno okolo, takže se to dobře typuje a pro mě tady uh, v celku jasná výhra City, ale zvolím ji ještě v handicapu, že City vyhrajou o dva a víc gólů, protože si myslím, že taky opět motivace bude tady obrovská. Tottenham, ten se ještě ani nestihnul zpamatovat z oslav, uh, kde je senzačně vyhradili a Manchester City teďka musí všechno upnout na ligu. Uh, budou prostě na tento tenhem zdravě nahecovaný, budou jim to chtít oplatit a na domácí půdě prostě smáznout. Myslím si, že i teďka herně byly určitě o třídu vejš a nebejt dvou, dvou, vlastně možná i tří chyb Laporteho, tak je si ty prostě rozdupou. To tam takový chyby nepředved, ale prostě i tak nedokázal tu ofenzivní sílu si ty zastavit. Takže myslím si, že teďka, když si ty neudělají zase výrazný chyby v obraně, tak si to s přehledem pohlídaj a prostě je zničej. Takže volím Handicap v kurzu 1.7 a další ty přidám na Instagramu Sázej s Lukasem. Přeju vám hodně štěstí a hezký víkend. To je podle vás najväčším sklamaním sezóny? Súhlasíte s mojím výberom? Napíšte do komentu. Ja sa s vami lúčim. Moje meno je Vilko, ak sa ti dnešné video páčilo, určite ho nalajkuj a ja sa na vás teším pri ďalšom. Nazdar.